Novela ešte nie je v zbierke zákonov. Prezidentka ju však podpísala a zároveň avizovala napadnutie na ústavnom súde. Znamená to teda, že so zmenami súhlasí, ako to tvrdí koalícia. Pýta sa budem poradcu prezidentky a vedúceho katedry ústavného práva na právnickej fakulte Univerzity Komenského Mariana Gibu. Vítejte v relácii do slova. Dobrý deň. Ja ďakujem, že ste prišli, pán Giba. Tak prezidentka zákon podpísala, aj keď s ním nesúhlasí. Na toto teda upozorňuje aj koalícia. Ona hovorí, že chce dať možnosť ústavnému súdu, aby rozhodol a mal čo najviac času na to rozhodovanie. Dáva ale zmysel, že zákon teda nevetovala, ak s ním nesúhlasí, lebo kvôli nemu vlastne prvýkrát vystúpila v parlamente mimoriadne. Toto dovtedy ona neurobila a počuli sme vyjadrenia koalície, že to podľa nich znamená, že s ním teda súhlasí, keď ho podpísala. Myslím si, že prezidentka vysvetlila svoje kroky tak zrozumiteľne, že viac už sa to nedalo a že kto chcel, tak to pochopil. Podpis hlavy štátu pod zákonom to nie je ako podpis bežného občana pod nejakou zmluvou alebo objednávkou. Čiže keď sa pohybujeme v rovine ústavných činiteľov, tak ten podpis sa nedá automaticky vnímať ako súhlas. Veď napokon aj predsedovi Národnej rady, ktorý tiež zákony podpisuje, sa teoreticky môže stať, že hlasuje proti zákonu, ale väčšina poslancov bude hlasovať za a aj tak ho podpíše, lebo ho tam ani nemá na výber. A tiež z toho nevieme vyvozovať jeho súhlas s týmto. Mm -hmm. Čiže tu treba naozaj brať zretel na podstatu veci. Prezidentka nevidela priestor preto aby reálne svojim vetom dosiahla nejaké úpravy, prípadne neprijatie zákona ako celku, preto zohľadom so na čas, pretože ten zákon má jasne definovanú účinnosť s konkrétnymi dňami, rozhodla sa zákon podpísať. Ten podpis nebol v tomto prípade vyjadrením súhlasu, ale technickým prostriedkom a cenou za to, aby ten zákon mohol ísť čím skôr do zbierky zákonov a súčasne aj na ústavný súd. Spomenuli ste predsedu Národnej rady. No, pán Pellegrini povedal aj to, že mala vetovať ten zákon, aby poslanci mohli alebo teda mali možnosť niektoré veci korigovať. Takýto argument sa dá akceptovať? Ono vo všeobecnosti platí, že keď prezident vetuje a dá nejaké či už konkrétne pripomienky alebo navrhne zákon neprijať ako celok, tak samozrejme výsledok toho legislatívneho procesu môže byť iný, než bol ten pôvodný zákon. Mm -hmm. Ale tu... Jednak prezidentka avizovala, že má problém so zákonom ako celkom, takže je otázka, do akej miery by si vôbec bola vedela predstaviť, formulovať konkrétne pripomienky pri tak obsiahlom zákone, ktorý len v tej formálnej verzii je na 75 a štvorkách. Ale čo bolo podstatnejšie, a to prezidentka tiež aj sama povedala, veď nakoniec myslím si, že bol aj zverejnený ten list predsedu vlády, v ktorom jej dal do pozornosti nejaké dve konkrétne pripomienky, ktoré povedal, že ak uplatní, tak buduje vláda odporúčať poslancom, aby ich schválili, ale zároveň avizoval, že ak pôjde na dramec, tak budú hľadať iné možnosti, čo bolo celkom asi jasne pre povedané alebo limitujúce pre prezidentku, pretože jej to niečo povedalo o tom, aká je asi šanca úspechu veta. Uh -huh. Čiže premiér je dával konkrétne znenie, aké veto, keby použila, Prežiť tak by vlastne schválili. Premiér by povedal, povedal, že rešpektuje jej právo dať alebo nedať veto uh -huh. a teda sformuloval aj konkrétne znenie s tým, že uvedol, že ak by si toto osvojila a že by to predložila, takže toto by bolo niečo, čo by odporúčali schváliť. Toto, ako prezidentka sa zachovala, ste jej vy ako poradca pre ústavné právo radili, aby spravila? tak neviem, či by sme mali rozprávať, kto čo kedy radil verejne, ale ja sa tak netajím, sa s, tým, iné... že netajím sa s tým, že ja som tiež totožený s týmto riešením. Či by a... ste konali rovnako, keď <coughs> ste boli na jej mieste, bola vlastne tá moja si, otázka. Myslím si, že v tejto situácii to bolo riešenie, ktoré asi bolo najlepšie vzhľadom na to, že jednak sa vec dostáva do rúk ústavného orgánu, súdneho orgánu povolaného na to kontrolovať ústavnosť. A jednak sa zároveň končí tá politická debata na úrovni orgánov zákonodárnej a výkonnej moci, ktorá bola predsa len dosť vyhrotená a vyčerpávajúca. Takže berúc do úvahy aj tie súvislosti s vetom, myslím si, že toto bol ten krok, ktorý bol bol v, cel- v danej situácii adekvátny. Uh -huh. Premiér zákon podpísal neskôr, ako je zvykom. Bol doručený vlastne do prezidentského paláca až o 6 dní. Ako je to vlastne veľmi nezvyčajné, že to bolo až o tých 6 dní? Čo tak vnímam dlhodobo, tak ten zákon, ak je schválený v parlamente, tak väčšinou na druhý deň alebo do dvoch dní je doručený do prezidentského paláca. On bol schválený vo štvrtok večer, tak trebárs nemuselo sa hneď nevyhnutne čakať, že príde v piatok, ale v tom štandardnom behu veci najneskôr v pondelok by zákon, iný zákon v iných situáciách bol doručený. Teraz bol doručený v stredu, čiže bolo to nezvyčajné, no tak ale, ale doručený to ako bol fakt? a bereme to ako fakt. Prezidentka sa vyjadrila do dvoch dní, mala 15 dní na to teoreticky, vyjadrila sa do dvoch dní, takže tak to je, ako to je. Rozumiem, čo hovoríte. Mňa ale zaujíma, že či to, že to bolo 6 dní, je nezvyčajné preto, lebo to bol proste dlhý čas, alebo tam hrá uh, vlastne do uh, toho celého aj to, že to bolo vo štvrtok večer, potom vlastne veľmi rýchlo prišiel víkend, že to bolo vlastne normálne, že je to 6 dní, práve aj s tým, že to bolo až o pol 9. vo štvrtok, kedy sa hlasovalo, potom prišiel víkend. Pokiaľ mi je známe, tak predseda Národnej rady zákon podpisoval ešte, neviem, či niekedy v piatok z rána, alebo dokonca možno ešte vo štvrtok, bol schválený, čo znamená, že ten zákon už bol daný redakčne dohromady, mm -hmm. pretože jasné, že sa tam musia preklopiť všetky schválené pripomienky. Takže úradnícke úkoly boli vlastne zrušené. A tiež si myslím, že bolo známe aj medializované, že už v piatok to mal premiér u seba, čiže z toho len vyplýva, že nezdržiavalo sa to nejakými redakčnými prácami na zákone. No a tak veď hovorím, keď aj nie v piatok, tak v štandardnej prevádzke by sa očakávalo, že príde v pondelok, ale neviem, či má zmysel vôbec nad tým ešte tu špekulovať. Jednoducho zákon prišiel, prišiel po šiestich dňoch, netradične prezidentka sa k nemu vyjadrila a ideme ďalej. A tak mi nedá neopýtať sa, že prečo myslíte, že práve 6 dní to bolo? No Opozícia tak. hovorila o obštrukcii a potom to niektorí aj zobrali späť, že predsa len 6 dní asi nemôžeme považovať za nejakú výraznú obštrukciu. Ja si tiež myslím, že 6 dní nenásobí ani nedeli a teraz špekulovať, že prečo si myslím, že to bolo, tak to si myslím, že... Myslím si v prvom rade, že, že to by boli špekulácie, ktoré aj tak by nemali veľkú hodnotu. Dobre, rozumiem tomu, budem to rešpektovať. No v čase, keď sa rozprávame, tak ten zákon ešte nevyšiel <coughs> v zbierke zákonov. Je teda v poriadku, že prezidentka podá tú stiažnosť na Ústavný súd ešte predtým, ako zákon vyšiel v zbierke zákonov? Prezidentka podáva návrh na ústavný súd ešte predtým, ako zákon vyšiel v zbierke zákonov. Inak nič nebranilo, myslím si, tomu, aby už dnes v zbierke zákonov bol. Veď aj preto prezidentka to nepodala hneď v piatok, ale, ale ešte počkala opäť na ten nejaký štandardný, obvyklý postup, keď relatívne rýchlo prezidentkou podpísaný zákon ide do zbierky zákonov. Ale to, nie je to prvýkrát, keď je takto ústavnému súdu podaná podané podanie vo vzťahu k zákonu, keď ešte nebol publikovaný, už v minulosti sa to stalo a neukázalo sa to byť ako prekážka toho, aby ústavný súd konal. Čiže nemôže sa stať, že to ústavný súd vráti a povie, že sa tým nemôže zaoberať, no, lebo to nevyšlo z Určite zákonu. to nemá dôvod vrátiť teraz z otočky s argumentom, že to ešte nevyšlo v zbierke zákonov. Koniec koncov v tom podaní je aj jeden bod, kde veľmi podrobne prezidentka vysvetľuje aj... To, že tu sú alebo môžu nastať nejaké špecifické okolnosti a, a dáva nejaké argumenty ústavnému súdu, ako si myslí, že by sa na vec bolo treba pozerať? Mm -hmm. Vy ste hovorili, že sa to už v minulosti stalo, že teda na ústavný súd bolo doručené podanie v čase, keď ešte zákon nevyšiel, zbierke zákonov. Ako to vtedy bolo? O aký zákon išlo? Išlo o ústavný zákon, schválený myslím 9 decembra 2020, ten, tá ústavná novela, ktorá zaviedla aj Najvyšší správny súd a urobila nejaké úpravy najmä v oblasti súdnej moci. Uh -huh. A vtedy skupina opozičných poslancov to napadla niekedy, no plus minus deň 2, nejakého 17. decembra. Ten zákon vyšiel v zbierke zákonov 28. alebo 9. decembra a od 1. januára bol účinný. Čiže ono tam bol relatívne krátky ten čas medzi... No, krátky, ako krátky, ale zkrátka... Od schválenia. Od schválenia, kým začal platiť, tam bolo, bolo nejakých, nejakých možno 20 dní. A kým bol účinný, tak vyšiel nejaké 2 dní predtým. No, zkrátka, bola to technická otázka. Ústavný súd nekonal vtedy hneď, v zmysle, že by v tom rozpätí dvoch dní medzi videním zákona v zbierke a jeho účinnosťou niečo rozhodoval, ale podstatné je, že nebola to prekážka toho, aby ústavný súd konal a že to nevrátil alebo neodmietol preto, že v čase, keď bol návrh podaný, ešte zákon nebol publikovaný. Uh -huh. Ono je možno složité pre niekoho, kto sa denne nestretáva s tým, ako <tým> je zákon schválený, ako ide do celého toho procesu, až kým nevidie v zbierke zákonov. Tak poďme si možno povedať, že čo znamená účinnosť, čo znamená videnie v zbierke zákonov a prečo sú to vlastne dôležité veci, o ktorých no, sa rozprávame. Videnie v zbierke zákonov znamená platnosť zákona, to znamená, že ten zákon sa oficiálne stáva súčasťou právneho poriadku. A historicky to výdenie v zbierke zákonov bolo na to určené, aby každý sa mohol oboznámiť, každý z adresátov zákona s tým, ako bude znieť. A osobitne pri zákonoch, ktoré sú zložitejšie, väčšieho objemu, väčšieho rozsahu a významu, tak ten zákon zvy, zvyčajne najskôr nadobudne platnosť, teda je uverejnený v zbierke zákonov, ale to ešte neznamená, že sa premietne do života, že sa ním dá riadiť a podľa neho postupovať to nastáva až tzv. účinnosťou zákona. Čiže vtedy sa viem dovolávať toho zákona v reálnom živote, keď je nielen platný z verejnej zbierke, ale je aj účinný. A tá doba medzi zverejnením zákona v zbierke, teda platnosťou a účinnosťou, čiže momentom, keď ten zákon reálne sa začne. Prejavovať. V živote sa nazýva legis vakačná doba. Keby som to povedal tak odľahčenie, tak legis, zákon a vakácie prázdniny. Čiže mm -hmm. zákon má ešte prázdniny, ešte, ešte sa neprejavuje v živote, ale tá doba je na to, aby sa tí, ktorým je zákon určený, s ním stihli oboznámiť, lebo nemá každý tak ako prezidentka alebo teraz aj ústavný súd originál zákona, že vie, ako vyzerá. No a v dnešnej dobe samozrejme ona tá zbierka zákonov už je nie, nie presne v tej polohe, ako bola kedysi. Formálne samozrejme, áno, ne, nejako to spochybňovať, len dnes už je bežné, že aj ten zákon, ktorý ešte nevyšiel z zbierke zákonov, je dostupný na stránke Národnej rady, čiže mm -hmm. už nemusím chodiť do zbierky zákonov, aby som sa s ním oboznámil. Ale, online ale, si ten, ale teda tá zbierka zákonov má ten punc, že mm -hmm. to, čo je v nej, tak to je presne tá referenčná, to, to znenie, ktoré, ktoré je podstatné. A pri takomto zákone ako je aj tento, veľmi rozsiahli, tak je z logiky veci dôležité, aby bola aj tá legizvakačná doba čím dlhšia, pretože to je trestná legislatíva, ktorá potenciálne sa môže týkať všetkých ľudí, lebo nie každý pácha trestnú činnosť, ale môže sa stať poškodeným obeťou. Áno, presne tak. Plus, plus, máme tu všetky orgány, aplikácie práva, orgány činné v trestnom konaní, čiže kvôli ním všetkým je logické, aby ten zákon vyšiel čím skôr v tej zbierke, aby aj oni mm. videli tej oficiálnej verzii a aby vedeli, že čo od 15. marca alebo 20. bude pre nich smerodajné. No ale ten zákon ešte nemáme v zbierke zákonov. My máme nejakú lehotu, dokedy tam musí byť? Tak to sú tzv. poriadkové lehoty, ktorých, ktoré aj keby sa teoreticky nedodržali, tak to neznamená, že už ten zákon stráca platnosť alebo že, že sa už nemôže aj neskôr uverejniť. A nejaké lehoty tam sú, ktoré, ktoré sú nastavené v rádoch týždňov. Čiže ono, aj predseda Národnej rady alebo na, kancelária Národnej rady má nejaký čas, odkedy, dokedy má poslať do zbierky zákonov to, na, na Ministerstvo spravodlivosti za účelom publikácie to znenie zákona a Ministerstvo spravodlivosti tiež má nejakých 15 dní. Teda je to tak povedané, že ani nie, že v lehote 15 dní, ale v zákone je taká formulácia, že ministerstvo spravodlivosti dbá o to, aby to, čo má publikovať, bolo publikované do 15 dní. Lenže to sú poriadkové lehoty. Ale reálna prax je taká, že keď je zákon podpísaný aj prezidentom, čiže lebo on podpisuje ako posledný, tak, tak už je to otázka hodín alebo na najvyš dní jedného, dvoch, troch, kým to v tej zbierke vyjde. Tam nie je dôvod čakať 15 dní, pokiaľ teda by nebol nejaký špeciálny zámer. Ale zbierka zákonov nie je dlhý kilometrový rad, ktorý treba vystať a nie, nie sú tam, nie je tam ďalších 50 zákonov, ktoré treba spracovať a to sú v podstate len rutinárske, rutinné úradnícke úkony. Prečo sa tak nestalo? Je to... Môže to byť nejaká forma obštrukcie, že ešte nie je ten zákon zverejnený v zbierke zákonov? tak možno bude zajtra, ja neviem, je to zase zákon piatok, prezidentka podpísala, čiže bežne by sme mohli očakávať, že, že v pondelok že vyjde v zbierke, vyjde. aj vzhľadom na to, že je to naozaj dôležitý zákon, takže predpokladáme, že, že tú legisvákačnú dobu by bolo fajn mať čím dlhšiu, ale ak tam ešte v pondelok nie je, tak ja by som tiež nehovoril, že teraz je to obstrukcia. Mm -hmm. A zároveň nechcem špekulovať nad tým, pretože to nie sú otázky, ktoré by som ja vedel zodpovedať. To sa treba pýtať v Národnej rade, ak je zákon ešte tam a od chvíle, keď sa ocitne na ministerstve a že by to nešlo nejak svižne, tak potom sa treba dopytovať ministerstva, že v čom je problém, ak to do tej zbierky nejde. Lebo jedna vec je, že lehota nejaká je, ale to nie je lehota ako povedzme tej povahy, ktorú má účastník súdneho konania na odvolanie, že sa musí oboznámiť s rozsudkom, napísať nejaké odvolanie, potrebuje na to nejaký čas, niečo mm -hmm. skoncipovať, analyzovať vyhodnotiť, spísať, lebo tu na tom zákone nemá kto čo už vyhodnocovať ani analyzovať. To sú, sú úradnícke úkony, pretože to znenie je fixované, je dané, je hotové, čiže tam nie, nie, no už nikto nemôže ten zákon zmeniť mm -hmm. alebo povedať, že ešte v ňom niečo upravím. To je skrátka bežná vec, to, to nie je o tom, že, že by si to vyžadovalo dva týždne alebo tri týždne času na nejakú reálnu prácu na tom. Chápem, čo hovoríte. Ak by sa stalo, že ústavný súd by pozastavil účinnosť zákona ktorý by ale nebol v zbierke zákonov, tak by sme sa dostali do nejakej patovej situácie? No tak nedostali by sme sa do patovej situácie. Prečítali by sme si výrok rozhodnutia ústavného súdu, uznesenia, ktorým by pozastavil, ak vychádzame z toho, čo hovoríte, že by pozastavil a z e, toho spolu z výroku ústavného súdu aj z relevantnej právnej úpravy je zrejme, že kedy nastávajú účinky toho rozhodnutia. No a podľa toho by sme sa riadili. Lebo opäť v štandardnej prevádzke to funguje tak, že keď Ústavný súd rozhodne o tom, že pozastavuje účinnosť, tak sa to rozhodnutie Ústavného súdu opäť zverejňuje v zbierke zákonov, kde sú tiež nejaké poriadkové lehoty. Mm -hmm. no, ale ale ja nechcem špekulovať, pokiaľ by sme videli nejaké procesy, ktoré by sme vedeli označiť ako divné alebo ťažko pochopiteľné, tak ja som presvedčený o tom, že aj ten ústavný súd má určitú paletu možností, ktorou ktorými sa vie postaviť k veci tak, aby za predpokladu, že bude chcieť, že, že uváži, že je zmysluplné v tomto alebo v tomto bode rozhodovať, to ja neviem, či, či vôbec zhliadne dôvody na pozastavenie účinnosti. Ja, to je no, prezidentký no. návrh, ale skrátka ten, je to na ústavnom súde a chcem povedať to, že určite nie je také jednoduché vyradiť ústavný súd z hry alebo mu de facto zakázať o niečom rozhodnúť, pokiaľ by on sám videl potrebu mm -hmm. svojho zásahu, a adekvátne tomu vie aj naformulovať svoj výrok. Ale z toho, čo mi hovoríte, mne vyplýva, že ústavný súd môže hypoteticky rozhodnúť o tom, že pozastavuje účinnosť zákona a keď tá účinnosť musí výsť v zvierke zákona, tak ona môže vlastne výsť až potom 15. marci, čiže ten zákon by platil a až potom by sa vlastne pozastavila tá účinnosť, keby to bolo to rozhodnutie ústavného súdu zverejnené v zbierke zákona? Áno, v štandardnej prevádzke je to tak, že to rozhodnutie ústavného súdu je známe už v deň, keď ho príjme, čiže tam už z povahy veci by malo vyplývať, že... Ak záleží od toho, čo sa ten zákon týka, lebo je niečo iné, keď sa upravuje alebo pozastavuje nejaké ustanovenie, ktoré dáva vláde alebo berie nejakú právomoc, tak keď to ústavný súd pozastavil, tak fakt, že ešte to nebolo vyhlásené v zbierke zákonov, by nemal nič meniť na tom, že už nebudem tú právomoc vykonávať, keď mm -hmm. viem, že ústavný súd rozhodol iba preto, že ešte to nie je v zbierke. Lenže tu máme iný typ legislatívy, ktorá má nejaké dopady na premlčacie doby, na, Čiže stačí na tresty, sekunda, takže by platil a takže, vlastne vzťahuje sa to už potom k tým páchaným trestným činom, čiže v takom prípade by to vlastne znamenalo, že by mohol platiť a no, tá účinnosť ak, by sa pozastavila neskôr? Účinnosť sa dá pozastaviť aj neskôr a dá sa pozastaviť aj predtým, než vôbec nastane. Pričom. tomu rozumiem. Áno, len či no, sa dá tá účinnosť pozastaviť neskôr dá práve sa... preto, že to rozhodnutie Ústavného súdu nevíde v zbierke zákonov. No, tak aj to je jedna z hypotéz, čiže bavíme sa o tom, že Ústavný súd by rozhodol mm -hmm. ešte pred tou účinnosťou, ale publikované by bolo jeho ešte rozhodnutie tak. ešte, teda až, až po účinnosti. Mm -hmm. no, ale tu, tu sme znova pri tom, že aj takáto eventualita môže nastať, ale aj ústavný súd žije v nejakej realite, ktorú vníma, tak ako každý. A pokiaľ by mal dôvod na, na nejaký predpoklad, že takýmto spôsobom by sa mohol, mohlo brániť jeho účinkom v, v čase, v ktorom by si on sám predstavoval, že by mali nastať, tak aj tomu vie prispôsobiť svoje rozhodnutie výroga, ale ide tu znovu o to, ako bude vykladať aj určité paragrafy v právnej úprave. Deje sa aj v rozhodovacej činnosti Ústavného súdu, že v nejakom momente, v nejakej situácii niečo vyloží tak, ako sme si doteraz mysleli, že, že by to nemohlo byť, Preď svojho času si priznal a z ústavy vyvodil bez toho, aby mal tamto dané aj právomoc kontrolovať ústavnosť ústavných zákonov. Potom mu to parlament odňal a ústavný súd povedal dobre, ale a sformuloval výhradu a povedal, pokiaľ parlament bude nejako príliš extenzívne zasahovať, tak primerane tomu aj ústavný súd bude musieť vykladať extenzívne svoje právomoci a konať. Čiže nechcem tu sa hrábať v nejakých konkrétnostiach, len, len tá idea a myšlienka je, že ústavný súd nie je nejaký štatista, ktorý kde si čaká v rohu, či niekto tomu dovolí alebo nedovolí urobiť úkon, ale mm -hmm. on má značnú šírku možností, ak sa rozhodne ich využiť, aj takých, ktoré môžeme vnímať ako menej tradičné. Rozumiem, čo hovoríte. Je teda ten systém nastavený v poriadku, aj keď tu máme možnosti, že sa dá vlastne znemožniť alebo sa pokúsiť znemožniť to rozhodnutie ústavného súdu, aby nadobudlo účinnosť. Podľa vás je ten systém v tomto ohľade nastavený správne, alebo sa práve pri takomto neštandardnom procese ukazuje, že tam sú veci, ktoré treba popravovať? No tak asi tri poznámky k tomu. Uh -huh. V prvom rade ja stále neprezumujem, že tu niekto bude... Dávime sa hypotetickým, samozrejme. Nie je to dnešný deň, nevidím dôvod takto povedať. Takže verím tomu a chcem veriť tomu, že sa neodkloníme nejako, čo sa týka procesov publikácie či už zákona alebo rozhodnutia, prípadného rozhodnutia Ústavného súdu v zbierke zákonov, že sa tu nebudú diať nejaké odklony od toho, aká je bežná, normálna, očakávaná a logická prax, odhľadnúť od toho, či nejaká poriadková lehota tam niečo hovorí alebo nie. Druhá poznámka je, že keď sa tvoria právne predpisy a vytvárajú nejaké mechanizmy, no tak ten normotvorca, ktorý, ktorý píše alebo predkladateľ vychádza z toho, že tie predpisy a paragrafy sa budú aplikovať dobromyselne. Že, nie, že tu bude vôľa rešpektovať mechanizmy a postupovať nielen na základe textu, ale v súlade s účelom, na ktorý to je. A tá tretia poznámka je v tom, že ak už by sa stalo, že niekto bude nedobromyselne nakladať s určitými svojimi úlohami, ktoré zo zákonov vyplývajú, tak si nemyslím, že treba nutne meniť zákon ale je to o tom, čo aj Ústavný súd sám viackrát povedal vo svojej činnosti, že potom aj on adekvátne tomu uh -huh. si musí vykladať svoje právomoci tak, aby plnil tú úlohu, ktorú plniť má a to je ochrana ústavnosti v primeranom čase a primeraným spôsobom. Napriek tomu, čo hovoríte, by sa niekto mohol opýtať, či je v poriadku, že má možnosť napríklad ústavný súd zvrátiť nejakú novelu, ktorá prešla parlamentom, keď to je predsa legitímne zvolený parlament a jeho väčšina rozhodla, že sa má proste niečo zmeniť tak, ako to oni od odhlasovali. No ale tak my nie sme niekde na prelome 18. a 19. storočia, kde sa vo Francúzsku diskutovalo, že keď parlament zhmotňuje suverenitu ľudu, tak žiadny súd sa nemôže ho kontrolovať, pretože sme už si úplne inde a v dnešnej dobe neexistuje pochybnosť o tom, že či súd môže alebo nemôže zvrátiť rozhodnutie parlamentu. Veď na to je a na to tá ústava, ktorá zriaduje parlament a zriaduje aj ústavný súd, výslovne ústavnému súdu dáva tú právomoc, aby chránil. Lebo potrebujeme mať systém brzd a protivách. Ak a nemôžeme byť vydaní bez ohľadu na teraz konkrétne nejaké volebné obdobie, nikdy na milosť a nemilosť jednej parlamentnej väčšine, ktorá si môže do zákona dávať čo chce, bez toho, aby to kto mohol kontrolovať. Čiže ono nie je na tom nič nezvyčajné, mm -hmm. naopak je to ústavou zámerne vytvorený a chcený mechanizmus, aby ústavný súd mohol stopnúť alebo vyhlásiť za protiústavný zákon, a ktorý schváli parlament, akokoľvek je legitimne zvolený, ale, ale môže sa míliť v úvodzovkách ústavný súd, je ten, kto povie, či ten zákon je alebo nie je v súlade s ústavou a je ústavný súd aj na to. A aj za tým účelom zámerne má vytvorenú právomoc, aby mohol, ak treba, tak aj pozastaviť účinnosť, pokiaľ vidí na to dôvod. Predseda Národnej rady Peter Pellegrini sa už vyjadril, že možno prezidentka volala s predsedom ústavného súdu Ivanom Fiačanom. Rovnako sa to pýtal vo videu aj premiér Robert Fico. Prezidentka na to reagovala, a povedala pre Markizu, že je to spochybňovanie ústavných sudcov. Vy súhlasíte? No, tak keď... A vychá... samozrejme v prvom rade veď vychádzam z toho, že, že, to, to je niečo nemysliteľné. Ale aby volala a dohadovala sa, ako majú rozhodnúť. Ale asi sa nedá nesúhlasiť s tým, že pokiaľ sa špekuluje alebo nejakým spôsobom naznačuje, že tu bola nejaká komunikácia medzi prezidentkou a ústavným súdom, tak to nie je len otázka toho, že ako to vyznieva voči prezidentke, ale samozrejme aj ako to vyznieva voči ústavnému súdu. Mm -hmm. Ono je to potom možno posunutie významu, že či sa s nimi e, mohla dohadovať so sudcami, ako by rozhodli, to je ako keby jedna rovina, ale to, e, či sa prezidentská kancelária napríklad reálne nemala pýtať ústavného súdu, že koľko času potrebujú na rozhodnutie, takáto debata nemá prebiehať. A ja si neviem predstaviť, ako by sa prezidentská kancelária mohla pýtať ústavného súdu, koľko času potrebuje na rozhodnutie. Toto ako kto, vedúci kancelárie, napíše vedúcemu kancelárie ústavného súdu alebo sa opýtajú pléna, to, to, to sú veci, ktoré ani ani technicky si neviem predstaviť. No. Alebo, alebo si to niekto predstavuje tak, že niekto potajomky niekde s niekým si zavolá na Ústavnom súde. No, to je, to je nonsens. Ja si neviem o žiadnej komunikácii medzi kanceláriou prezidenta a Ústavným súdom a ani si neviem predstaviť, ako by taká komunikácia mohla prebiehať ohľadom podania, ktorého obsah ešte ani nie je známy. A my vychádzajme z toho, že aj Ústavný súd je predsa svoj právny orgán a keď raz dostane podanie, no tak on musí vedieť, koľko času potrebuje a úlohou prezidentky je ak, tak len maximálne konať tak, aby ten ústavný súd mal nejaký reálny čas. Lebo približnú predstavu vieme, že keď je to zákon, ktorý má 75 strán a podanie, ktoré má podobný rozsah strán, tak asi sa to nedá očakávať tak, že keď sa to tam dnes podá, tak zajtra alebo pozajtra už to bude mať ústavný súd celé načítané a bude rozhodovať. Preto aj to mm -hmm. rozhodnutie prezidentky nestráca čas vetom, ktoré by zrejme k ničomu neviedlo. Ale obrátenie sa na ústavný súd, aby mal o to viacej času, pretože keď už vychádzam z toho, že plus-minus mesiac od dnešného dňa do účinnosti zákona, tak to už je čas, kedy, kedy ten ústavný súd určite, ak by nerozhodol alebo neposudil ani dovtedy predbežne ten zákon, tak nie, pretože by nemal čas. No prezidentka samozrejme vylúčila akúkoľvek komunikáciu s pánom Fiačanom, ale napriek tomu by som sa chcela opýtať, či vieme predpokladať, ako rýchlo vie súd konať, aj na základe iných rozhodnutí, ktoré mal. Povedali ste, že samozrejme zajtra o dva, o tri dní to nebude, ale vieme povedať, či to vie byť o týždeň? No, zase, ústavný súd má nejaký rytmus práce. Mm -hmm. Pravidlom je, že plénum ústavného súdu, lebo plénum by rozhodovalo v tomto prípade celé plénum, e, zasadá vždy v stredy. Ale to neznamená, že nemôže zasadnúť aj iný, iný deň, keby chcel predseda zvolať. Ale vychádzajme z toho rytmu práce, ktorý je známy, čiže plénum zasada v stredy. Dnes máme pondelok. Čakať, že pozajtra v stredu by čokoľvek s tým urobil, to, to je podľa mňa úplne nenáležité. Ale ne, netvrdím, že by nemohol, no pokiaľ bude 48 hodín v kuse na tom pracovať, že to je technicky nemožné, ale považujem to za krajne nepravdepodobné. Ale už ten, tú ďalšiu stredu, čo bude približne 10 dní po podaní, to už je čas, kedy v iných prípadoch ústavný súd Rozhodoval. Ale každé podanie má iný rozsah, inú náročnosť, ale ak idem len do nedávnej praxe, tak koncom januára alebo 30. januára bol Ústavnému súdu doručený návrh prezidentky na posúdenie kompetenčného zákona. Ústavný súd ho predbežne prerokoval, tuším, 7. februára a rozhodol o prijati na ďalšie konanie. Čiže, čiže to bol týždeň, 8 dní. Čiže aj od toho môžeme odvodzovať, aký flexibilný v podstate vie byť súd v aktuálnej situácii. Čiže čakať niečo že za deň, za dva, to, je, to nie, nie, že by nebolo možné, že by aj obratom rozhodol, ale my nemáme 13. marec, že by 15. už bola účinnosť a že by ústavný súd mal po nociach teraz v kuse s tým niečo robiť, že pretože ten čas tu je relatívne komfortný. komfortný no, naozaj len relatívne, ale, mm. ale nie je taký, aby teraz bolo nutné niečo robiť cez noc. A, alebo za deň, za dva. Čiže, čiže nebudem špekulovať nad tým, že či to bude aj v stredu a ktorú stredu, ale hovorím len ilustratívne, mm. že, že ak je vec naliehavá a ústavný súd intenzívne koná, tak, tak ten, ten týždeň, 10 dní, 2 týždne, to je čas, kedy sa dá očakávať a ktorý sa dá považovať za taký, že by sa si tú vec mohol Ústavný súd na natoľko, aby dokázal predbežne o nej rozhodnúť. Mm -hmm, tak nám už stačí len teda počkať na rozhodnutie Ústavného súdu. <kým> Tie debaty potom budú pokračovať ďalej. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas. To bol poradca prezidentky Marian Giba. Ďakujem pekne za pozvanie a pozdravujem vašich čitateľov.